Dobrý deň, volám sa Igor Bartl a pôsobím ako urológ a sexuológ v nemocnici Ružinov a zároveň ako predseda Slovenskej sexuologickej spoločnosti. Pojmom erektilná dysfunkcia označujeme aspoň 6-mesačnú neschopnosť dosiahnuť alebo udržať erekciu primeranú sexuálnej aktivite. Medzi ďalšie sexuálne dysfunkcie u mužov patrí znížené libido, neschopnosť dosiahnuť orgazmus a problémy s ejakuláciou. Je dôležité povedať, že problém s erekciou môže občas zažiť každý muž, no o erektilnej dysfunkcii hovoríme až vtedy, keď sa problém opakuje minimálne v 1/4 pokusov o sexuálny styk a spôsobuje páru problémy. Príčin erektilnej dysfunkcie existuje mnoho. Zjednodušene ich však môžeme rozdeliť na psychické a fyzické. Psychické príčiny sú častejšie u mladších mužov a zväčša za nimi stojí stres, úzkosť či depresívne stavy. Takýto problém sa zvykne prejavovať náhle. Fyzické príčiny sa zas prejavujú postupne a súvisia s inými chorobami, zraneniami, ožarovaním či užívaním niektorých liekov. Spomenúť môžeme napríklad cievne ochorenia, vysoký krvný tlak, cukrovku, nízku hladinu testosterónu, epilepsiu či prekonanú mŕtvicu. Netreba zabúdať ani na nadmerné množstvo alkoholu alebo užívanie drog, ktoré môžu mať tiež vplyv na kvalitu erekcie. V podstate komukoľvek, no veľkú skupinu tvoria najmä starší muži s ochoreniami ciev. Dané ochorenie môže potom spôsobovať problémy s prekrvením penisu, no môže to platiť aj opačne. Erektilná dysfunkcia môže signalizovať zatiaľ neodhalené srdcové ochorenie. Veľkú skupinu tvoria aj diabetici, keďže dlhodobo vysoká hladina glukózy v krvi poškodzuje cievy a nervy. Čo sa týka štatistík, tak erektilná dysfunkcia sa podľa odhadov týka zhruba 500 000 Slovákov. V skupine mužov do 40 rokov je výskyt zhruba 26% a nad 40 rokov toto číslo stúpa na 57 až 70%. Ide teda o pomerne rozšírený problém, s ktorým sa v urologických ambulanciách stretávame často. Povedal by som, že ako pri každom inom probléme, čím skôr, tým lepšie. Ak však cítite, že ide o psychické príčiny, pretože si práve prechádzate ťažkým obdobím, určite viete začať s preventívnymi krokmi aj sami. Zdravá strava, redukcia nadváhy, kvalitný spánok, šport, rozhovor s blízkymi, ale aj psychoterapia vedia pomôcť uvoľniť napätie a zmierniť prejavy erektilnej dysfunkcie. Ak sa to opakuje príliš často, vyvoláva to vo vás ešte väčší stres alebo sa naopak problém objaví náhle a neviete o žiadnej príčine, nie je na čo čakať. Spoločne odhalíme a odstránime príčinu problémov. V opačnom prípade vám môže dlhotrvajúca erektilná dysfunkcia spôsobovať ešte viac stresu a frustráciu, čo vedie k zhoršeniu problému. Vyšetrenie vždy začína rozhovorom, tzv. Anamnézou, na základe ktorého analyzujeme problém. Nasleduje fyzikálne vyšetrenie, vrátane vyšetrenia hmatom, odoberie sa krv, ak je to potrebné, tak aj moč. V krvi sledujeme hladiny hormónov a prítomnosť cukrovky či ochorení srdca. Močom sa zase zisťuje počet bielých a červených krviniek a hladina glukózy. V urologických ambulanciách sa zvyčajne vykoná aj ultrasonografické vyšetrenie a vyšetrenie prostaty. Ak je príčinou zranenie, predpísaná liečba nezaberá alebo nedokážeme s istotou určiť diagnózu, môžu byť potrebné aj ďalšie vyšetrenia. Erektilná dysfunkcia sa dá riešiť v každom veku. Východiskom sú preferencie pacienta, ale aj jeho kondícia spolu s partnerkou. V prvom kroku sa odporúča začať úpravou životného štýlu, čo zahŕňa pravidelné kardiocvičenie, redukciu hmotnosti, pestrú stravu, pravidelný pitný režim a tiež pravidelný ničím nerušený spánok. Odporúča sa tiež obmedziť príjem alkoholu a vyhýbať sa fajčeniu. Liečba vždy závisí od celkového zdravotného stavu a príčiny. Ak je príčinou problému ochorenie, často po jeho vyliečení odznie aj samotná erektilná dysfunkcia. Vo všeobecnosti máme k dispozícii množstvo liečebných postupov od perorálnych liekov cez podávanie testosterónu, aplikáciu rázových vln, vazoaktívnych látok až po invazívne zákroky, ktoré sú ale menej časté. Čo sa týka liekov,
Najčastejšie sú vo forme klasických tabliet, ale dostupné sú aj inovatívne liekové formy, ktoré sa rýchlo rozpúšťajú v ústnej dutine. Navyše ich netreba zapíjať vodou, čiže liek si viete dať diskrétne, bez toho, aby si to niekto všimol. Výživové doplnky sú kapitolou samou o sebe a mnoho ľudí nevie, že ide o potravinu a nie liek. Výživové doplnky sú doplnkom bežnej stravy, nie sú určené na liečbu ani prevenciu ochorenia, ani to nemôžu tvrdiť. Problémom je však to, že sú bežne dostupné v lekárniach či na internete a pokiaľ sa človek nevyzná, môže ich kúpiť v dobrej viere, že mu s daným problémom pomôžu a nemusí chodiť k lekárovi. Dokonca existujú aj nelegálne kópie liekov z Ázie, kde existuje veľká nepresnosť dávkovaní. Šarža môže obsahovať viac účinné látky, ako je bezpečné, alebo naopak žiadnu dávku účinnej látky. V takom prípade môže pacient aj úplne rezignovať na liečbu. Čiže tá realita je často taká, že pacient sa zdráha navštíviť lekára a radšej hľadá rýchle riešenie na internete. V lepšom prípade len minie peniaze za neúčinný doplnok, no v horšom prípade môže ísť o užívanie nebezpečných nelegálnych liekov a ohrozenie zdravia. Určite preto odporúčam neexperimentovať a obrátiť sa na urológa. Určite áno, ako som už spomenul, zdravý životný štýl má veľký vplyv na naše fyzické aj psychické zdravie. Dôležité je zdravo sa stravovať, byť pravidelne fyzicky aktívny a spať aspoň 7 hodín denne. Ak fajčíte, často konzumujete alkohol alebo užívate drogy, je nutné tieto veci eliminovať. Rovnako tak netreba nepodceňovať dôležitosť mentálneho zdravia a dobré je hovoriť o svojich problémoch. Najnovšie klinické štúdie dokonca dokázali priaznivý dopad mužského sexuálneho zdravia a najmä pravidelné erekcie na bezproblémovú funkciu regeneráciu na úrovni centrálnej nervovej sústavy. My muži sme častokrát presvedčení, že si so všetkým poradíme sami. No nie je to tak. V praxi sa často ukazuje, že prvý, kto nás k špecialistovi nasmeruje, býva naša manželka alebo partnerka. Treba ich určite počúvať, pretože ide o problém páru a dá sa ľahko vyriešiť. Je úplne v poriadku obrátiť sa na odborníka, najmä ak ide o zdravie. Niekedy sa dokonca vyšetrením odhalí iné vážnejšie ochorenie a preto nie je vhodné čakať. Skorá liečba pomôže zachrániť a predĺžiť život, nielen sexuálne zdravie do vysokého veku.